Vidíme dôkazy, ktoré jasne hovoria o tom, že ste sa nikdy nemali ocitnúť pred súdom. Preto chceme, aby ste vedeli, že stojíme pri vás a budeme stáť dovtedy, kým sa to celé nestane smutnou minulosťou. Ja vám chcem odkázať, že my sme s vami, aj keď nás možno nestretávate každý deň. My vám veľmi držíme palce a vidíme tú nespravodlivosť, čo sa u vás deje a spoločne to napravíme. Ja verím tomu, že sa to došetrí, že sa vyvodí zodpovednosť voči tým, ktorí si dovolili použiť ozbrojenú silu voči civilom. A verím tomu, že civili, Rómovia z osady Budulovska, budú odškodnení a že sa im ospravedlníme za ten zásah, ktorý sa stal a nemal sa stať. V živote sa občas zdá, že stoja proti vám súperi, ktorých nemáte šancu poraziť. Z vlastnej skúsenosti však viem, že ak si veríte, dá sa všetko. Pevne verím, že sa to podarí aj vám a v boji za vašu pravdu zvíťazíte. Váš boj teraz pokračuje na Európskom súde pre ľudské práva. Stáli sme pri vás a zotrváme až do finálneho rozhodnutia Štrasburského súdu. Spravodlivosť totiž nie je len boj štátu so zločinom, ale aj boj občanov s chybujúcim štátom. Je veľmi dôležité, aby sme tento zápas viedli a bohužiaľ vy ste vlastne tí, ktorí stojíte úplne vpredu tohto zápasu. Nestrácajte nádej. Nikdy už nesmieme stratiť nádej, že sa to všetko zmení. Srdečne by som chcel pozdraviť všetkých 6 obvinených z Moldavy nad Bodvou. Posladím svoje podporné stanovisko a som teda naozaj zvedavý, ako dopadne pre mňa tento absurdný prípad. Demokratický štát poznáme podľa toho, ako sa správa k menšinám. Slovensko má v tomto ohľade ešte čo naprávať. No a váš boj za spravodlivosť je práve preto veľmi dôležitý a my stojíme za vami. Milí priatelia z osady Budulovska, už 6 rokov veríte a bojujete za spravodlivosť. V tejto chvíli to nie je len boj za 6 z vás, ktorí sú nespravodlivo súdení. Nie je to len boj za práva Rómov na Slovensku. Je to boj za spravodlivosť v našej krajine. Pretože krajina je spravodlivá len vtedy, keď je rovnako spravodlivá ku každému. A k tomu tak nie je, vie byť nespravodlivá ku každému. A preto sme v tom spoločne. Ďakujeme vám.